mi to ide s tým nosením aj na tých opätkoch. Oveľa lepšie ako s dochucovaním. Tá polievka nie je moc dochutená. To jedlo na prvý pohľad ma sklamalo. Tej čokolády je naozaj veľa. Som ti hovorila, že to nemusíš na silu jesť. Tak odkladám túto vidličku. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.